skôr než začnete stavať vlastný dom, pozrite si toto. Šalgovík, Prešov a 5-izbový rodinný dom s garážou a so záhradou takmer 800 m2. Otvorený priestor, množstvo svetla a priame prepojenie s terasou. Presne takto má vyzerať moderné bývanie. A keďže sa dom predáva kompletne zariadený, prvý večer nemusíte skladať nábytok. Môžete si rovno otvoriť víno. Máte tu 4 spálne a 2 kúpeľne, ktoré vyriešia rané konflikty, čo pozná si každý. Namiesto plánovania záhradných úprav, tu môžete plánovať grilovačku s priateľmi. Ak by som dnes plánoval kúpu domu v Prešove, tento by bol vysoko na mojom zozname.